Ahojte, ahojte. Nahrávame si ten včerajší veľký save. A vraciame sa teda do trónnej sály. Pokračovať v ďalšom dobrodružstve. A ako sme si včera na záver celej akcie povedali, tak máme nejakých zhruba 5 dní niekde premárniť, aby nám tu na quest s trpajzlíkom prešiel. No a máme tu ďalšie 3 problémy. Ruky zo zlata, záhadný kult a pozorovania trolov. Tak poďme na to, priradíme si ich. Pozorovania trolov potrebujú takmer mesiac na vyriešenie a jediná možnosť je generál Cassio, tak samozrejme, že mu to priradíme a má pomerne vysokú šancu na úspech, to je v pohode. S tým netreba nič robiť. Potom tu máme mysteriózny kult a tam máme na výber Harima a Octaviu. Harim by to asi lepšie riešil. Otázkou zostáva, že či teda dáme Octaviu, aby sa s tým potrápila, alebo počkáme tých 5 dní na Harima. Nie je to kritické, takže môžeme počkať snáď. A ďalšie sú ruky zo zlata, kde môžeme použiť Tristiana a Octaviu a ako vidíme, Tristian má oveľa väčšie šance. Takže 75% to je tiež veľmi slušné. Ja by som povedal, že necháme to takto a ja by som možno aj tú Octaviu priradil, lebo ona nemá veľmi čo robiť. Tak skúsme to. Aj keď Harim by mal teda väčšie šance, ale no a toto je pomerne malá šanca. Keď jej dáme krízový bod, tak by to mohla zvládnuť lepšie. Takže necháme to tak. No a s takto rozdelenými jobmi sa vrátime k dobrodružstvám. Konkrétne, no možno by sme mohli ešte skontrolovať, čo tu máme. Hlavne čo sa týka nejakých fajn, ja si myslím, že nemusíme nič nové brať. Možno by som zobral nejaké také obvyklé drahokamy ešte na predaj a toto je na negatívnu energiu, to by sme nechali tak asi. A môžeme ísť za dobrodružstvom. Ja by som možno ešte prekecol buď Jubilosta alebo Tristiana. Tak poďme za Tristianom, pretože s ním sme ešte nemali veľký pokec. No čau, povedz mi o sebe. Neviem, kde začať. Vieš moje meno, vieš, že som nasledovníkom Sarenre a že som pricestoval z ríše Padišáha z Kelešu. A čo ešte by si chcel vedieť? Sorry človeče, ale tvoje spôsoby a vzhľad mi nepripomínajú nikoho z Kelešu. No, to sa nemusíš ospravedlňovať, naozaj.
Ja som zdedil meno a vzhľad po rodičoch, ktorí sa do Kelešu prisťahovali zďaleka. Nikdy som ich nepoznal. Vďaka osudu, ktorý nás rozdelil, keď som bol mladý. Takže som vyrástol v Keleši, vychovaný nasledovníkmi Sarenré. Môj domov je, kde je moje srdce. V chrámoch našej veľkej bohyne medzi múdrymi ľuďmi alebo mužmi, ktorí prevzali starostlivosť o mňa, keď som bol decko. Naučil som sa súcitu a trpezlivosti už v mladom veku a teda a teda. Rád cestuješ? Áno. No neprekvapuje ma to. Takže nie je ti nepohodlné byť mimo múrov chrámu? Je veľa spôsobov, ako vyznávať bohov. Aha. Takže v podstate mu to úplne vyhovuje, pretože len na cestách má ten pocit, že pomáha vlastne. Vieš, kam pôjdeš? Na budúce? Nie. Ha, že či chcem, aby zmizol? Nie. Myslím, že toto je lepšie. Toto je také, že balenie vlastne, takže asi skôr toto. Takže čo ťa priviedlo do týchto krajín? Počul, že sú prekliaté a že prekliatie silne. O akých prekliatiach hovoríš? Čo nevidíš? Každé slovo, ktoré padlo v hádke, sa tu premenilo na proroctvo, len aby sa potvrdilo. Samotná zem je presiaknutá kliatbami takými starými, že ich pôvod sa takmer nedá vypátrať, alebo sa nedá vypátrať. Napríklad opustený Erastyov chrám, kde sme sa stretli. Čo sa mu stalo? Aká sila donútila kňazov opustiť taký chrám a zanechať ho na pospas prírode? Dozvieme sa to niekedy. Prišiel si jednoznačne z veľkej diaľky. No, v podstate vraj zo zvedavosti. Čím ďalej ideme, tým viac ľuďom môžeme pomôcť. Prečo ťa Jod videl v svojich predstavách? Sarenré vidí všetkých dobrých bohov a bohyne ako svojich spojencov. A Erastyl spolu s ňou bojoval proti Rovagugovi. Hm.
Tak, tak. Takže Sarenre, on sa modlil k Sarenre, Sarenre požiadala o pomoc Erastila, Erastil poslal znamenie Jodovi a Jod poslal nás. Výborne. Strávil si tu veľa času. Čo si myslíš o budúcnosti tejto krajiny? Je to krutá krajina. Silní ľudia. No, v podstate nevie predpovedať, čo sa stane, ale bude sa snažiť vyčistiť tú krajinu od tých prekliatí a tak ďalej a tak ďalej. Čo mi môžeš povedať o Sarenre? Hej. Selurin religionista. Takže učí nás súcitu a ľútosti s tými, ktorí to potrebujú. Aká je história vašej viery? Je toho veľa. Odkiaľ sa vzala Sarenre? Je to jedna z najstarších bohyň Golarionu. Kedysi bola anielom, ktorý zhromaždil armády svojich nebeských spojencov a boj, v ktorom ukázala svoju odvahu, rozhodol o osude celého sveta a jej víťazstvo bolo odmenené tým, že sa stala bohyňou. V posvetných textoch je zobrazená ako baba s bronzovou kožou a jej vlasy sú tancujúce plamene, ale na jej vzhľade nezáleží, pretože dôležité je to, čo prináša svojim dotykom, spása a uzdravenie. Čo to bolo za boj? Čiže bol to boj s monštrózným Rovagugom, ktorý hrozil, že zničí celý Golarion. Spomenul si Gormuza, alebo Gormuz, čo sa mu stalo, alebo s ním stalo. To sme mimo nejako. Aha. Gormuz bolo teda mesto? Aha. No dobre. Takže Sarenre zakázala svojim nasledovníkom, aby chodili blízko miesta, kde Rovaguga uväznili. Ale niektorí to dezinterpretovali. A chceli tam postaviť chrám. A vlastne založili tam mesto, sväté mesto Gormuz. A chceli, aby sa stalo najväčším pamätníkom Sarenre. Neprekvapivo, keď ho vybudovali, tak tam putovali ľudia z celého Golarionu. Sarenre poslala vízie a varovania, aby to nebezpečné miesto opustili. Ale boli dezinterpretované. Aj vďaka Rovagugovmu vplyvu.
A napokon bohyňa poslala posla, ale fanatici ho zabili. No a nahnevaná bohyňa zničila Gormus jedným úderom svojho šamšíru. Dnes sa to volá Gormusská jama. Studňa bolesti a utrpenia. Čiže je to vo východnom Kasmarone. Čiže v mene Sarenrae boli vedené vojny. Áno. Napríklad medzi nasledovníkmi Netis, Norgorbera a Sarenrae v krajine známej ako Rahadum. A je mojou hanbou, musím priznať, že tieto konflikty začali moji bratia a sestry. Prišli do cudzej krajiny robiť cestu svojej bohyni mečom a ohňom. Čiže boli to tzv. Oath Wars. Oath je prísaha, pokiaľ viem. A v Rahadume potom zakázali všetkých bohov a náboženstva a tak ďalej. Dobre, tak niečo ďalšie. A čo učí Sarenrae? Takže je to o spáse aj tých, ktorí sú zavrhnutí ostatnými bohmi. Aké sú úlohy nasledovníka Sarenrae? Bohyňa sa snaží vidieť to najlepšie aj v temných bohoch. Čiže jej kňazi sa snažia pomôcť každému bez ohľadu na jeho vieru a tak ďalej. Každá žiadosť musí byť vyslyšaná. Sú aj takí, čo si nezaslúžia zľutovanie. Tristan vypučil kam si za mňa na nejaké momenty a keď prehovoril znovu. Čiže je to taká divná reakcia. Ako keby naozaj tam niekto taký bol, potom ako keby sa prebral a že to nie sú zrovna jednoduché, nebola to ľahká otázka v podstate. A aj kňazi o tom debatujú. Že či je nespasiteľná duša, alebo či je to iba chyba kňaza, ktorý ju nedokáže spasiť. A teda, že sú to dosť zložité otázky, ktoré sa stovky rokov riešia. Christian osobne verí, že každý jeden má v sebe potenciál pre dobro.
Tak, skúsim dať chaotic good v podstate. To je jedno. Čiže to vyzerá, že nasledovníci Sarenred sa snažia nájsť dobro aj v banditovi s nožom pri ich kraku. Nuž, nemám si vraj miliť súcit so slabosťou. Ale inak je pravda, že na to, že je v podstate kňaz, tak s tým šamšírom tuším sa celkom predviedol. Napriek tomu, že rozhodne nemá bojovnícke číselka. Ako je vyznávaná Sarenre? V chrámoch pomocou púti, napríklad do oázy večného svetla. Ako vyzerajú chrámy Sarenre? Väčšinou, alebo často sú pod holým nebom. Povedz mi o oáze večného svetla. Nebol som tam, ale nachádza sa v Zeošabare, ktorý leží v Kasmarone. A Zeošabar je... Aha. Dobre. Čo je to Sunroad? Proste, čo začie tento festival? Čiže... opäť v Keleši. To je všetko, čo som chcel vedieť. Tak toto by som mu asi nemal povedať. Dosť som počul o Sarenre. Hovoríš si vyvolený Sarenre, čo tým myslíš? No to je len tak v podstate. Ostatní učeníci v mojom chráme si ma tak doberali? Fajn, tak čau. Dobre, super, takže prekecli sme jeho. Myslím, že tu nie je veľa ďalšieho, čo by sme mohli robiť, takže ideme ešte trošku poobchodovať a potom by sme mohli vyraziť na ďalšiu expedíciu. Že krízové body sú dosť vzácny tovar jednoznačne. No. Pozriem, čo majú. No, tu vlastne nemá nič také veľmi zaujímavé. Takže toto by sme mohli nechať. Hasuf by mohol mať nejakú zaujímavú vec. Ja by som od Hasufa jednu vec vlastne chcel proti magickým príšeriakom. On má taký náhrdelník, len neviem, že či je mání.
A za koľko? Moment, pozrieme. Toto je ono. Sakriš, 11 tisíc, tak toľko nemám ani náhodou. No veľa nechýba, ale... Ako hypoteticky by som mohol. No budeme si musieť poradiť bez toho. A pravdu povediac, poďme pozrieť inventár. Že kto má čo. Takže toto je bonus k AC-čku, to je v pohode. To je to. Dobre. To je plus dvojka, plus jednotka. No. V podstate teraz ide len o to, že odtaxíkovať sa kde treba. A na to odtaxíkovanie by som zvolil možno skôr mojich menej skúsených kolegov. Takže poďme sem. Príchodu. A išiel by som pozrieť Sorrow Flow. Bude to síce asi dosť tvrdé, ale no, mohol by som nechať Valériu aj s touto. Amiri by som asi nechal doma a doplnil by som to napríklad i Ubilostom, nech si nejaké skúsenosti zadováži. Toto by mala byť celkom jednoduchá vec, čiže taxi služba do Sorrow Flow. To by malo trvať zhruba tých plus minus 5 dní. Čiže máme 26. zhruba obed. A musíme sa dostať sem. Takže... Mohli by sme možno využiť túto prepojku. A zmapovať túto časť. ...27. skoro ráno. Že už sme deň na ceste, tu môžeme zabrať zdroj, typujem. A aj sme ho zabrali. Ekonomia plus 2, výborne. To treba, ekonómiu treba výrazne navýšiť. A začínajú byť unavení, tak by som to urobil pravdepodobne tak, že by som ešte chvíľku s nimi išiel a tesne pred dosiahnutím Sorrow Flow by som dal oddych. Aj keď je pravda, že to sa môže vypomstiť jeho veľkou dĺžkou. No, skúsme ešte kúsok. Tak to nejako. No už sú všetci unavení, tak myslím, že teraz je ten správny moment. A jednoznačne treba... No kto bude najlepší lovec z tejto zostavy, to fakt netuším.
Na podiv, tu na pán kolega. Kamufláž ja. Varenie tu na. A môžeme takto. Čiže dá sa povedať, že taxi služba prebiehala celkom dobre zatiaľ. A poďme na to. I must sleep, and don't you dare wake me up, even if my clothes suddenly catch fire. This will not do, Sir Gnome. You may need to stay on guard. Just don't sleep too soundly. No, bola to celkom rýchlovka. No a poďme. Toto už nie je naše, to už je Varnhold. Takže už je 28. večer. Kalike. Čiže sú tam ďalší traja tiflingovia. Takže Kalike teda vraj našla mňa, volajú, že staršia, a údajne Kanerach jej hovorila, že nevie nadväzovať spojenectva. No pekne, tak krásny úraz údajne viedol k tomu, že ten predchádzajúci je trochu blbeček. Takže potrebuje si hovoriť v súkromí. A do Taldanovej veže pôjdeme spolu a bez nich, lebo to môže byť nebezpečné. Ako si povedala staršia, ideme do mesta. Takže čo to tu hľadáme? Takže je to prastaré Taldanovské sídlo, ktoré už dlho ničia počasie. Bola tu rudná baňa a nevie sa, čo sa tam vlastne stalo, ale podľa niektorých zvestí ho zničila záplava, počas ktorej veľa obyvateľov zmizlo a ostatní ušli. A ostali tu iba zbytky veže, kam nedosiahla povodeň. A veža môže stále obsahovať nejaké tie vzácnosti, hlavne teda ten disk zatmenia, ktorý hľadáme.
Dobre, takže pošleme preč ostatných. Takže kto boli tí traja tieflingovia? Moji kamoši z Kadíry. Čiže vlastne oni to našli, ale nedostali sa dovnútra. Dobre, aký je náš plán? Čiže po nejakom vhodnom útese sa chce dostať do zbytkov veže. Dobre, tak poďme na to. Alebo že by som sa ešte niečo opýtal? Je sa jej čo opýtať? Tak ideme na to. Veža je efektívne zrútená. No. Ja si myslím, že pozriem, čo vie. Vie si zvýšiť armor bonus. Nabrať silu, kinetic blade, water blast. Má niečo ako štít načarovaný na sebe. A ešte otázka, že čo má za inventár. Celkom slušné ACčko. A vieme s tým ešte asi pomôcť takto. Otázka je, že aké zbrane ovláda. Aha, tu má dačo. Ušu. Ale obyčajnú zatiaľ. Myslím, že to možno ani nebude potrebovať. A je na 5. leveli, čo je relatívne slušné. Dobre, tak by som to urobil, ako si pohádzuje vodu. Tak by som to urobil tak, že by sme proste sa trošku pozakrádali. A možno by bolo dobré si presnoriť celú lokáciu. Lebo sú tam nejaké potvory, ktoré nevidím, ale už mi ich raz detekovala. Takže predpokladám, že bude problém. Aha. Jedlý mach. Niečo je v neporiadku, cítim narušenie prvku vody. Aha, takže to je jasné, načarujeme na seba kôru. Tak. A povedal by som, že aj požehnanie. A teraz môžeme začať klasicky. Dobre.
a mohli by sa... Vlastne možno ani nemusia sa zakrádať ešte. Čiže mrkvoľka nie je zaujímavá. Aha, to je pekné. Vodopád, jak svet. Dobre. Poď naspäť. Zase by som ich asi nechal zakrádať sa. Aha. Čiže zase. To sú dobré damage. Čiže slízom striela. A našťastie nie veľmi presne. Á, výborne. Zatiaľ sme nedošli o desítku. To je fajn. Ešte by som využil. Aha, ďalší. Time's not waiting. To som chcel využiť môj luk číslo 2 elektrický, ale zatiaľ nebolo treba. Dobre, poštudujme. S týmto som veľmi spokojný. A zase myslím, že toto sa nedá len tak. Aha. Dobre. Tak to obíďme ešte. Čiže my tam môžeme. Vodní elementáli sa trepocú v podstate v obavách, ale neútočia. Kalike priťahuje ich pozornosť. Mhm. Čiže je možné ich asi zachrániť nejakým spôsobom. Čiže niekto ich asi použil, aby pozabíjal Taldanovcov a potom ich tam nechal. Čo keby sme ich oslobodili? No to by sme inak mohli skúsiť. A tu je nejaká škatula. Zaujímavé. Dobre, ako ich oslobodiť? To je otázka. Ona by mohla nejakým tým svojim útokom... Čo to nevie zamieriť? Alebo že by takto? Glad you called.
To je zvláštne. Prečo to? Don't tell me you forgot how to use it. Zaujímavé, prečo to nevie nejakým spôsobom? But of course. Lebo ona by ich mala vedieť oslobodiť. Tak predsa. Don't tell me you forgot how to use it. Wow. Mhm. Čiže neveria svojej nadobudnutej slobode. Vyzerá to, že hovoria, že pred nami je nebezpečie a sú pripravení nám pomôcť, keď budeme potrebovať. Výborné. Naozaj výborné. No poďme ďalej. Ako si tam rochnia. A tu bude nejaká čelinička. Tak si to asi uložíme a skúsime. Atletika 18. Takže menší horolezecký výkon. A to má dobré, 7 je celkom slušný bonus. Výborne. Že aké perfektné miesto. Wow. Ale naozaj to je dobré. A toto tu je nejaká jaskyňa. Čiže už vidí, prečo tam Taldanovci zostali, alebo prečo tam usadili. Dobre, do tej jaskyne neviem, či chceme ísť, pretože buďme radi, že sme relatívne zdraví. Mne niečo hovorí, že by som možno mal zase savenúť, zase sa schovať. Niečo. Aha, tu je. Čiže tam je nejaký portál. A je nenávratne zavalený. Moment. Aha, to sa mi len zdalo, že tam niečo je. Aj,
gargoyle, tak s tým musíme niečo urobiť. Čiže brnenie ešte mám, ale môžem požehnať. A takto. A teraz môžem zobrať elektrický lúk. A začať márovať. Let's make this quick. Výborne, myslím, že toto sa celkom oplatilo a povýšil som. Povýšil som, tu sú už zvyšky veže. Veža je zničená a obávam sa, že ouč, aká potvora. Odstrašujúci gargoyle, to je chrlič, sedí na ruinách. Je to vôbec gargoyle? A ten disk je tam nápadne vidieť. To musí byť ono, len na koho? A preplo na kamerách. Selurín. Aký krásny deň a aký výhľad. Nemusíme sa na nič hrať. Tvoja segra mi povedala pravdu. No, to som čakala od začiatku. No dobre. Takže povedz mi, nerozlúčili sme sa v Restove v deň, keď si obdržal svoje panstvo a teraz sedíme sami na vrchole útesu za akýmsi vodopádom, obkolesený slizkými mesožravými žabami a inými monštrami. Prečo alebo ako? Myslím, že som barón mnohých talentov. Myslel som si, že bály a besedky sú správnou zábavou šlachty, ale tak lezenie na skaly tiež nie je zlé. Dobre, tvoja segra mi povedala, že máme nájsť nejaký artefakt. Urobíme to takto, že hej. Tí elementály vyzerali kamarádsky a môžu nám pomôcť. Budeme bojovať spolu. Čiže budeme riskovať naše životy pre oživené mláčky. Takto. Sakra, mal som si dvihnúť level. Čiže aha, to už nemám. Lebo aspekt sokola by sa mi silne hodil. Ale už nemám zjavne. Tak to bola rýchlovka.
Wow. Just wow. No, vďaka tým elementálom sme celkom dobre pochodili. A ja by som to tu teda dôkladne prehľadal. A calculated risk. No čo, tam nie je žiadna vec. Čo je toto? Však to. No, sú tu nejaké... Aha, zase jedlý mach. Inak brutálne je, že vlastne... pochodili sme celkom dobre. Výšky prístavu. Mhm, tam bol asi výťah alebo také niečo. Burn. A prečo potom Gargoylovi nič nezostalo? Lepšie. Mŕtvolka. No a to bude ten disk. Tak si ho vezmi. Takže zrazu stojí tam, kde bola, len disk zmizol. Si v poriadku? Zjavne, hej. Zaujímavé. Nečakala som to. Počúvaj, ten artefakt nezmizol. Ja ho stále cítim, ako keby bol mojou časťou. A myslím, že viem, ako ho použiť. Selurin, čo sa to stalo? Spala som v... proste v nejakej tej rovine bytia a zrazu som odtiaľ bola vystrčená. Je to, ako keby som počula hlas. Hlas v kanerách. V kanerách a ja sme našli disk zatmenia a ovplyvňujú veľmi zaujímavým alebo čudným spôsobom. Takže to, čo som cítila a počula, bol vplyv disku, ale je to také zvláštne. Zostala stáť asi minútu a potom začala pohybovať rukou. Aha, teraz tomu rozumiem. Čiže sa prepínajú. Výborne. Že im mám povedať, že je trafená koza. Pekne. Tvoja segra mi povedala, že ti mám povedať, že si trafená koza. Len koza. Čiže teraz sa môžete vymeniť kedykoľvek chcete? Áno. Wow. A chce sa pridať aj so segrou v podstate. Dobre, jasne, vždy sa hodí. Paráda.
Takže to sme si pomohli docela výrazne. A teraz je otázka, že... Aha, tu je, že mobility. Fajn. Takže pozriem mapu, či sme niečo... Mali by sme sa dostať v podstate v pohode preč. Myslím, že... A trivial matter. Výborne. Do tej jaskyne pôjdeme, ale ja by som povedal, že až so skupinkou. A čo už, no, tak to bolelo. A môžeme zmiznúť. Som zvedavý, že kde sa spojíme so skupinou. Čiže pred opustením oblasti si to asi ešte uložíme. Aha, tu je východ z oblasti. Takže fajn, po opustení lokácie mám naspäť svoju skupinu. Ja by som sa s ňou asi vrátil hneď naspäť. A využil by som... ...že ich mám na to, aby som urobil porádečky v tej jaskyni. Aj keď to možno bude dosť ťažký boj. No. Ja by som to tu asi radšej uložil. Predsa len check môže zle dopadnúť, ako asi aj tu vidíte. Adventures call to them. Tak, vylepší nám hody. A tu na Jetal by mohla skúsiť. Unexpected. Yes! A výrazne nám to pomohlo a Lindsay by mohla prestať hrať. Výrazne nám to pomohlo, lebo aj Jetal povýšila. Tak si celú partičku tuto odsuniem na bok a pôjdem povyšovať. Najprv mňa. Čiže zostaneme pri Slayerovi. Aj keď možno by sme mohli pozrieť, že nejakého Eldritch Knighta asi mať nebudem, nejakého duelista, tam by to nejako šlo a Aldori Sword Lord, no to by bolo trošku horšie. Ale v každom prípade by sa dalo aspoň tu na počítať s... Dodgeom a Combat Mobility, to sú celkom dobré feety. A uvidíme. V podstate tie naše klasické schopnosti týmto spôsobom. A teraz, no mohol by som dať Weapon Focus, to je pravda, ale možno by predsa len bolo zaujímavé pozrieť aj ostatné veci. Čo je back to back? Aha, to ale Combat Expertise. OK. Možno ten dodge by nebol taký zlý. Alebo many shot.
čo je ešte zaujímavejšie, s tým, že doč niekedy na budúce. To je celkom milá schopnosť, takže vezmem ju. Inak toto by boli veľmi pekné veci. V podstate. Čo je toto? Aha, dobre. Many shot je veľmi dobrá lukostrelecká schopnosť, takže... Á, study target ako swift action, to je výborné. A druhá je Jettal. No, u Jettal pravdepodobne ostaneme pri Inquisitorovi. Čiže ona má teraz jeden level fightera a 4 levely Inquisitora. Tu je ako celkom otázne, že čo s ňou ďalej. Takže zas a znova. Takže 5. level Inquisitora jej dáme. A... dáme jej tie jej obľúbené veci, plus samozrejme by sme mohli ešte toto. No a... úzlo nejaké, ako tu je všeličo možné, napríklad aj Delay Poison by sa možno dalo, alebo Hold Person, alebo a tak ďalej. Môžeme. Ja by som možno nejaké ofenzívnejšie kúzla tam použil, čo ja viem, Bone Shaker. Otázne je, že... Dobre, myslím, že... dajme toto. Dobre. Čiže nám naskočili Bane Weapon a Bane. Výborne, teraz si to znovu uložíme. Aha, volačo nám identifikovala, čiže je možné, že tu máme nejaké zaujímavé veci. Čiže toto je plus jednotka. Čiže tu bolo ešte niečo. Dobre, poďme sem. Zmeníme si zostavu hlavne. Čiže... tento je zďaleka asi najslabší, tak by sme ho mohli dať do stredu. Ja som na tom není až tak zle. Takto. Dobre. No, mladej. Ako sme na tom? Šups. Aha, výborne. Yes? Shield sa mu zíde.
Right here, my friend. Dobre. We'll do it the hard way. Dobre. Asi skôr obranu nech má. Takto. Alchymistická bombička. Takto nejako. Výborne, tak vidím, že toto malo úspech a možno by som to mal radšej pokračovať v prieskume. No poďme ďalej. Can you make an epic pose? I need inspiration. Aj, aj. Takto napríklad by mohol. Serves you right. Mladý by moc nemal chodiť do boja, lebo na to moc nemá. You deserved it. Yourself open. No, Valéria má nejakú újmu na vlastnostiach, ale v každom prípade, aha, v každom prípade ju vieme restornúť, pretože state your desire. Aj tu na Macritium Turinus. A je to? Dobre, takže kto je schopný tohoto? Super. Čiže tento priechod by sa mohol dať vyčistiť. OK, no poďme skúsiť. Takže tie potvory zjavne nie sú zaujímavé. Rybiky. Aha, takže dá sa obnoviť baňa. Tu je nejaká mŕtvolka. A tu je zase ruda. Áno. OK. Ha! Primitives!
This is where I step in. No môžeme tu na ešte skúsiť odpratať tie trosky. Aj keď to chce riadny kus šťastia pri teste na atletiku. I wrote it like I saw it. Skúsime to teda takto. Your wish granted. Zjavne sa podarilo. Adventures call to them. Takže môžeme ukončiť. A výjsť von. Super, takže máme to za sebou. Treba povedať, že ešte tu by sa asi zišlo znovu trošku kompetenciu posilniť. Výborne, zase jej to zatrhneme. A môžeme úspešne opustiť lokáciu a vrátiť sa asi domov, pretože podľa môjho skromného názoru už je čas porozprávať sa s Trpajzlíkom o ďalšom priradení roboty. Super. No. Kam teraz? Niekde sa bude určite treba vyspať, pravdepodobne niekde tu na. Ešte stále nie, tak super. A už sme unavení trochu. Takže môžeme zostať ako sme. It's not that I would mind you borrowing my ink and quills, Lindsay, but you could at least ask first. Well, you were sleeping, and I didn't want to wake you. And I had such a story in my head. I was so excited to write it down, and unfortunately, I ran out of paper, too. No super. Aj, aj. Tak nebudú najedení, no. A môžeme sa vrátiť úspešne domov. A 10 eventov sme vyriešili. To znamená, že trpaslík uspel, to je dobré. Ouč, tak to je iná sranda. Na tomto bude najväčšia sranda, že obchodníci budú sa, ako všetci sú úplne v pohode vonku. Toto je také, že keby ešte toto dorobili, bolo by to fajn. Tak ideme k Verdelovi. A predáme mu. To si asi necháme. Buckler. Jeden si. Strieborný disk, šutre. Náhrdelník, ďalšie šutre. Šutre, prsteň, prsteň, čo je toto? Zlatý prach.
diamantový prach treba na kúzla, takže... No. Takže zjavne... Máme toto za sebou. Ideme do trónnej sály. A pripravíme si debriefing s trpajzlíčkom. Ajaj, toto... Stefano Mosconi. Kto to je? Spitaxu. No, čo vás privádza do môjho panstva? Toto skúsime. Čiže áno, došiel urážať. Povedzme takto. Áno. Fú, tak uvidíme, že tak sa mu to podarilo. To je fajn. Toto je tiež v podstate fajn. No. A zostávajú nám tri bežiace eventy a žiadny nový, čo je fajn. Projekty. Takže máme tu, že reštaurácia Taldanskej bane. To by sa mohlo hodiť, lebo tam je pomerne vysoký prírastok. Jubilostko. No, Jubilostko by mohol nejakú činnosť vyvíjať. A 25 dní, no to je celkom dosť, sakra. Neviem, že... Však to sa bude dať aj potom, tak to asi nie. Ale čo by sa podľa môjho názoru oplatilo... je výskum toho prekliatia na Bald Hilltope. A to je veľmi dlhodobá záležitosť, 60-dňová, ale uvoľnil sa nám Harim. Myslím, že nie je problém, aby sa do toho pustil. A tomuto sa budeme venovať potom. Dobre. Ešte možno by bola taká otázka, že či nepostaviť niečo pekné v meste. Lebo máme svätyňu a keď si chceme pomôcť, hlavne čo sa týka tej ekonomiky, to je vážny problém. Tak napríklad toto je také vcelku jasné, ale... Obchod.
by sa dal... Alebo krčma by sa dala... Čo vie ovplyvniť tá svätyňa, ktorú už máme? Monument a Longhouse. A krčma vie ovplyvniť... Aj. Možno, že toto by bolo... zaujímavé. Dobre, no a môžeme si urobiť veľký save. Pokračujeme na budúce.